Ja, čus ľudia, zdravím vás pri mojom ďalšom let's play a toto bude let's play na Toriči. Už má sere celé Audacity. Ja, čus ľudia, zdravím vás pri mojom ďalšom let's play a toto bude let's play na Battlefield 3 single player part štvrtý. Neviem, nevedel som, ktorý part to je. Dúfam, že sa mi to tentokrát načíta, lebo ak ne, tak ma už picne, lebo sa to načítava asi tak pol minúty. Vyzerá, že sa to nenačíta, takže nič. A načítalo sa to, dobre. Teda dúfam. FPS-ka beže viac. Ešte viac. Dobre, načítalo sa to. Takže, no tento pár sa vrhneme na novú misiu a to bude misia, kde budeme v meste, pôjdeme na Al-Bashira. Čo to je za plázna? No. Dneska pokračujeme. Toto už som bol. To bolo naposledy. Toto Operation Chilton. Už to sa nemôžem dať iné. Nevadí. A ja som to celé prešiel na normálne, že mne sa to vymazalo a musel som ísť odznova. Jak sa mi to vymazalo? Nepýtajte sa ma. Uvažujem o tom, že natočím let's play aj z multiplayeru. A ak ste niekto vášnivý hráč multiplayeru, v kľude sa ku mne pridajte, na Origine si ma pridajte. Volám sa SuperIceVK, normálne po anglické SUPRICE pomlčka SVK. Môžeme si spolu zahrať multiplayera a neviem, no proste tak. Dúfam, že nejste len nejaké 9-ročné deti, ktoré si toto kúkajú. A ja som sa vás pýtal pred 11, no za chvíľu to bude 12 mesiacov, či mám preskakovať tie ukážky. Nikto mi nič ani nepovedal, takže ich budem preskakovať. Keďže mňa to nudí, ja to už nemôžem ani pozerať. Ja by som to videl toľkokrát, že ma ide picnúť. Proste to musím preskočiť. Čo iné. Keby sa niekto pýtal, kde renderujem, čím natáčam a teda odpoviem mu fialový banán, má to dole v popisku videa. Warning. This Battlefield 3 video includes single player, troll and derp soldier. If you like these funny videos, don't feel like a bro and click the like button below. Enjoy. Nekopírujem, prosím vás, to je no copyright. Už sa načítaj. Už sa kurva načítaj. Áno, toto preskočíme. Ak vás zaujímajú tie ukážky a jediné na čo sa pozeráte sú tie ukážky, kopu iných let's playerov ich má v single playeri tiež. Taký Lucky Fan napríklad. Normálne ak počujete L-U-K-I-F-A-N. No, no. Hej brado. Ty kokos, to jak si dokážem otočiť až hlavu?
Nechápem. Dobre, už poďme. Ako keby nás videli na tom kopci, veď tu máme rozsvietený reflektor, ktorý rovno na nás svieti, jak na blbý. Čiže myslím si, že takto sa schovávať nemusíme. Ježiš, poďme, vstávaj, vstávaj, ideš. Vstávaj. Dobre, už poďme. We on mission launch. Repeat, we on mission launch. Sir, Roger. Blackbird, order out. Go! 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 Do útoku. Netrať sa mi do zábe. Čo ti preč? Aha, dobrá. Iba to len tak dopadlo, že dám a je po ňom. Ďalšie. Jak do prdele dokážu tak presne mieriť? Ja by som strašne rád vedel. Jasné. Ešte jeden taký zásah a mňa picne. Ja to nechcem opakovať len kvôli nejakým debilovi, ktorý je tak skriptovaný, že... Rovno nejaké záseky, FPS-ak. 30. 20. Wow. Poďme, veď, on už tam... Myslím si, že ťa niekto zastrelí, alebo čo? Najviac OP zbraň, ty ne? Áno, tak to je úplne presne jak... No poď, bože môj, veď... Podlačovacia palba, dopredu, útočíme. Zase skript jak. Áno, moja granát to nezničí proste. Môj granát je tak rýchly, že on nedokáže. Môj granát je úplne rýchly, jak zdochli na z 2. svetovej vojny. Však toto mi strašne hučí, takže neviem, či ma budete počuť. Umreš! Umreš, boha, hurá. Ja som tu, prosím vás, za takým pneu. Ja som tu, chlapci! Ja čekám len na vás. Môžeme ísť? Ježiši Maria.
Bolo, čo sa stalo, že vykopávam dvere, no. Aj to nám by mohlo byť vykladanie, jak Medal of Honor, ale ne, prostě, ani ho to nespravia. Sem pánve, tu nikdo není. Boha, na takéto uličky normálne ti vyjde z ventilátora sa ti... To si zo mňa robíš srandu, že? Ježiš, Marian, to je strašné dobré, a ty čo tu kúkaš? Vypáčil som vám, že idem, hej, aby ste vedeli, idem. Že si to voní. Jaké mám reflexy, čo? Poď sem. Tada! Kde ste? Ježišmaria, to je strašné, ja chcem vystúpiť. Ja chcem vystúpiť. Ale no tak. Čo to zase je? To je strašné. Jakmile zapnem nahrávanie, vždy vtedy začne bugovať všetko. Što je tak... Čo dám? Ste úplne debili, alebo ja neviem. Klikaj. A jak to vieš z tej posranej steny, že je tu na čisto, by som strašne nadvedel. Už môžeme ísť, ďakujem. Hop. Uhni, chcem ich zbraň. Ne. Máš na to nejaké meritko? Ty? Máš. A ty? Máš. To všetci majú takéto meritka, na to ja nechápem. Už ste v tom aute, áno, vy len čakáte na mňa, že? Úžasné, ja som na vás čakal minule, takže poďme, lebo mám vás picne. Piesničku pustia jak oné. To počúvali v 70 rokoch, ne, také pesničky. To je dobrý dom, úplne textúra iba. Jedna stena a to všetko. Ježiš, chod s tým, dákam, to je tak pomalé to autíčko, to ja chodím na DPVčko rýchlejšie než ty. Keby ste nevedeli, či je to DPV, ktorý nehrá Battlefield, je to Jeep. Slot shift, hej, aby sme na tom išli rýchlejšie. Myslím to, že to hrám na low, lebo na ultra mi to sekalo a to sa už nedalo vydržať. Natočil som jeden let's play z minulej misie, je to Going Hunt a to bolo už len kúkať sa na to.
To je friendly? Tak poviem, ne? RPG, over fast! Aha, tak keď to bol friendly, prečo vystrelil z RPGčka, by som rád vedel. Áno, áno, áno. Tí to boli ešte bližšie, ale prežili to, úžasné. A prežili to tak, lepšie povedané. Ježiš, poď. Veď ja som tu, prosím ťa, daj mi pokoj.